katolícky, obraz Božieho milosrdenstva, a satanský nový svetový poriadok. Autor, David I. Stewart. Tá katolícka cirkev je súčasťou nového svetového poriadku, rovnako ako takmer všetky hlavného prúdu náboženstiev. Kresťanstvo sa nikdy nenachádzalo v žiadnom náboženstve, ale skôr v Božom slove v osobe Ježiša Krista. Obraz Božieho milosrdenstva, na obrázku dole vpravo, jasne zobrazuje pyramídu nového svetového poriadku, čo znamená lojalitu k luciferiánskemu rádu. Je ťažké si to predstaviť, ale je pravda, že stovky miliónov katolíkov chodia každú nedeľu na omšu a bohoslužby Lucifer na očiach obrazu Božieho milosrdenstva vystaveného napred ich bohoslužobnou budovou. Nepriamo uctievajú beštiu a myslia si, že uctievajú Boha. Panna, ktorú uctievajú, je v skutočnosti kráľovnou nebies, ktorú uctievali starovekí Babylončania. Do uctievanie v luciferiánskom náboženstve znamená uctievanie satana. Katolicizmus je falošné náboženstvo. Katolicizmus je falošné náboženstvo, jednoznačne o čom svedčí nasledujúci výrok opisujúci obraz Božieho milosrdenstva. Obrázok tiež pripomína nám, že spása nie je len vierou, ale skutkami lásky tiež. Biblia učí, že spása je úplne a výlučne vierou v Ježiša Krista. Efeským 2:8-9, lebo z milosti ste spasení skrze vieru, a to nie od vás samých, je to Boží dar, nie skutkov, aby sa niekto nechválil. Žijeme v posledných dňoch. V týchto posledných dňoch Satan žalostne klame masy spoločnosti. Dokonca aj mnoho nezávislých základných baptistických cirkví vstúpili do nového svetového poriadku. Zobute sa Amerika. Všade, kam sa v týchto dňoch obrátime, vidíme vševidiace horovo oko a pyramída. Prečítajte si, náboženstva, okultizmus pripojenie. Čo to všetko znamená? Znamená to, že príchod Antikrista a Pánov návrat sú bezprostredné. Tajomstvo neprávosť sa blíži ku koncu. 2. Tesalonickým 2:7, lebo tajomstvo neprávosť už pôsobí, iba ten, kto teraz dovoluje, kým nebude odstránený z cesty. Nový svetový poriadok je tajomstvom neprávosti, podľa môjho skromného názoru. Pracuje sa na ňom už od babylonskej veže v roku Genesis kapitola 11, keď sa ľudia zjednotili vo vzbure proti Bohu. Žijeme v desivých a vzrušujúcich časoch. Sme svedkami vytvorenia globálneho riadiaceho orgánu, jedného svetového náboženstva, globálneho bezhotovostná spoločnosť, globálna vojenská kontrolná sieť a jedna svetová ekonomika. Všade, kam sa otočíme, vidíme ľudí blikajúci satanským El Diablo znak ruky, ktorý preukazuje vernosť zviera, Satan. Biblia predpovedá Antikrista, politickú vodcu, falošného proroka, pravdepodobne pápeža, a šelmy, Satana. Tá Biblia nehovorí, že znamenie šelmy bude 666, ale skôr názov Antikrist. Chorý svet je pripravený privítať chorého Antikrista.